Capoeira je bojové umenie spojené so športom. Z roka na rok jej podľahnú mladšie ročníky. Kombinácia bojového umenia, tanca, akrobácie, spevu a hry na hudobných nástrojoch, to je capoeira. V Ružinove má už dlhé roky domov v Akadémii Univerzum. Na počiatku sme mali možno 120-150 dospelých a 0 detí, alebo do 10 detí, dneska máme do 10 dospelých a 150 detí, čiže sa to celé sa to otočilo, čo znamená, že tá základňa je stále rovnako veľká, ale ten záujem skôr sa teda uberá medzi tie deti. Capoeira je náročná, treba sa jej venovať dlhé roky. Ak sa tento bojový šport robí poctivo, dá sa prepracovať až na majstrovstvá sveta. Na majstrovstvách sveta je veľa ľudí z Európy, ale hlavne ten postoj z Brazílie je veľmi iný ku capoeire, si myslím. Aspoň na mňa to tak pôsobilo. A vlastne ľudia tam väčšinou trénujú viac. Porodcov tvorí komisia majstrov, čiže sú to rôzni majstri, ktorí tam sedia, majstri capoeiry samozrejme. A každý môže mať rád niečo iné. Niektorý môže byť milovník akrobácie, druhý môže byť zase milovník tvrdej hry, čiže hry na kontakt. Iní zase majú radi muzikalitu, čiže dbajú na to, aby tá hra bola v súlade s rytmom, ktorý sa práve hrá. Ale všeobecne, čo sa hodnotí, tak je to technika, základy, plynulosť hry, kreativita. Poprvýkrát v histórii malo tento rok Slovensko na majstrovstvách sveta zastúpenie aj v ženskej kategórii. Až od modrého opasku sa dá súťažiť na majstrovstvách sveta. Čiže nie, že by sme tu nemali dievčatá, ale nemajú ešte ten opasok, aby mohli súťažiť na majstrovstvách sveta. To znamená, preto som bola jediná, vlastne prvá žena za slovenskú Abadu capoeira, ktorá mohla reprezentovať Slovensko v Brazílii. Ty si najlepšia na Slovensku. A čo sa týka opasku, tak áno, mám asi najvyšší opasok, čo sa týka akože žien. To bola radosť, že som tam tých ľudí mohol zobrať, že ďalší ľudia, moji zverenci mohli pochopiť a pocítiť na vlastnej koži, čo to je byť v Brazílii, čo to je čerpať priamo zo zdroja. A teraz sa snažíme z toho ťažiť, tak sme sa vrátili plný síl a to, že tam bola aj prvá žena, tak je to samozrejme medzník, ktorý už nikto nevymaže. Tak sa teším, dúfam, že to bude len prínosom pre capoeiru. Takouto príjemnou správou sa pre tento týždeň s vami už lúčime. Ja sa na vás budem tešiť opäť o 7 dní, dovtedy sa majte krásne a dovidenia.